u nášho prvého, tu s mojím hosťom výnimočným, s Adamom. Pozdrav. No, ideme vás, no neviem, čo chceme, snajpu asi naučiť najskôr. A čo robiť ako základné. No, snajpu. Prečo našim divákom z mojej skúsenosti odporúčam Áno, ísť presne, tu na shooting range. do shooting rangeu, vzať si snipu, dagery, ak máte, ruky a granát. A ešte odporúčam, no to je jedno. Priestory rúk a proste prídete sem týmto ako pajáčikom, čo sú tu na shooting range a budete robiť to, že vezmete snajpu A budete ich triafať proste. Budete do hlavy a popri tom sa budete hýbať. Čiže napríklad No, takto. to som nemal urobiť. Keď sa budete hýbať, tak No, každý deň aspoň 10 minút a budete napríklad vedieť hrať snajpu dobre. Napríklad tak. Alebo potom tu je druhá možnosť, že keď ste už pokročili, máte viacej vecí ako také, tak si môžete vzať snajpa, dagery, snajpa a buď medkit, ak máte, alebo granát. A môžete skúšať to, že keď ste potrénovali a viete spraviť toto, tak teraz to môžete skúšať takto. Je to troška ťažšie ako s rukami, ale dá sa to zvládnuť. Našim divákom ešte odporúčam to, keď dáme si ruky na túto príležitosť. Keď vystrelíte so snajpou, dáte ruky písmenom F na počítači, tak môžete streliť dvakrát, že F a lopa. Čiže môžete streliť dvakrát. Dáte snajpa, ruky, snajpa. Toto vám pomáha, keď idete, že proti niekomu a potrebujete rýchlo streliť, tak vám to pomôže. No, teraz to vám ideme ukázať do hry. Ale ja akože fakt odporúčam pri snajperke dagery a sačelky, lebo tie vám dávajú tiež jump, keď ich odpálite. Dvojitý jump. No, dvojitý. Dvakrát skočíte. Neviem, Ako mapu odporúčame Dogsku, Construction, Splash, Splash alebo Arena. Splash skôr, lebo tam... Ja osobne mám rád ja osobne mám rád Dogsku, lebo viem sa vďaka sajtke dostať na... A tak toto vypadá. Akože ľudia, nemyslíte si, že keď mám... Ľudia, nemyslíte si za to, že mám 109 počítač, že som tu nahral na počítači, nie. 100 level som nahral na mobile, na autošute, ale oveľa lepšie sa hrá na počítači. To zistí každý, potvrdí to. Počítač je proste lepší. Vo všetkom, akože, no, okrem autošutu. No, odporúčam našim divákom, ak máte Robuxy alebo vám to niekto dá, aby ste si poprosili tú Screenplace 1 a tam, aby vám padla Pixel snajperka, lebo máte väčšie to mierenie ako na normálnej snajper. Čiže kto by chcel, z vlastnej skúsenosti sám ju používam, máte väčšie to mierenie, tak je oveľa lepšie ako viacej skinov. Vďaka dagera môžete double jump, čo vám veľmi pomáha, keďže sniper dáva minus 20 ako move speed, čiže sa pohybujete pomalšie. A dagery dávajú plus 10, čiže pôjdete v dageroch. Potom si dáte na sniper, pravíte útok, potom si dáte dagery, ak potrebujete niekde obehnúť. A potom prídete so snajpou iba. No.
Naši diváci, ak si myslíte, že snajperka je o tom, že iba stojíte na mieste a v podstate mierite, nie. Najdôležitejšie na snajperke je, keď sa viete hýbať a triafať tie šoty vtedy. No, napríklad, Lebo keď budete stáť, spravíme vám názornú ukážku. Teraz hráme DOX, čiže odporúčam sajtu. Názornú ukážku spravíme tak, že tuto pán Tomáš bude stáť a áno, uvidíte, čo sa no na stane. streche, lebo zas... No, napríklad, neviete, kde sú spawnery. Napríklad on stojí a iba mierí. A vidí, že no, že tam je týpek, no. A tak toto dopadne. Tak netreba stáť, ale treba sa hýbať. Napríklad ukážem vám. No, ale ľudia, pre vás ako pomocník je, že spawnery bývajú tu, na žltom, no, alebo... No, nebývajú, že... No, akože bývajú, ale tu bývajú spawnery, tam pri tom červenom, tu a... No, tu nie ešte, ale tak keby bolo, tak to by bolo super. Tam je. Hej, A kvôli tomuto neodporúčam stáť. Čisto proste iba stáť. Hej, len zase akože dobre napíšte do komentu, že čo by ste chceli ako ďalšie, lebo akože my máme dosť na výber. Do popisku dám aj Adamov YouTube kanál, takže ho odoberajte, prosím. A, Na mojom YouTube kanáli budú videá, ako sa naučiť knife pre začiatočníkov alebo pre tých pokročilých. Kto by nevedel, tak knife je lacnejší ako snajpa a ľahší na naučenie. Ešte k snajpe, keď hráte snajpu, tak máte oveľa menší hitboxy, čo znamená to, že máte menšiu šancu na to, že trafíte svojho protihráča. Čiže ak mierite do hlavy, to robím väčšinou ja, tak musíte trafiť stred hlavy, inak to vám to nezareaguje a nedáte mu snipe. Snipa dáva do hlavy za 150, čož vás hneď kilne, no, lebo alebo bohužiaľ, do tela za 50. A môj kamarát má rád sačelky. Ja odporúčam granát. Keď máte granát, proste dáte granát, vyletíte, dáte si ruky a vďaka tej streche môžete takto lietať cez celú mapu. A potom sa dostanete k svojmu snúperovi, skorej ako on stihne vyletiť robiť. Názorná ukážka, poprosím, Tomáš vylez na strechu. a že na také vybojujú si. Na bielu. No, netrafil som to. Ono sa dá, keď dáte granát a ste napríklad tu na dole, tu, dáte granát, podržíte práve tlačítko, pôjdete takto tu a tu už by vás to malo odpáliť. Keď budete v úrovni takto, keď budete v úrovni začiatku tej strechy, proste skočte s rukami a tým vám to pomôže preletieť mapu. No, diváci, Na pre vás stránke ako urobím, divákom odporúčam ten tréning a ďakujem. no, už konečne, no, no, urobíme dakedy spolu, že si otestujeme tieto energy pištolky, ale si ich aj kúpim za kľúčiky, lebo zase 380 kľúčikov len tak nevidieť, čo tento tu môj Ja prítomný, ich mám 11. a to sa čudujem, že ich má, lebo on si ich míňa v kuse, však, Už som kúpil boxy. tak ako vidíte, bohužiaľ, Diváci môžete čakať na mini openingy, napríklad a tak to keď je celkom v budeme pohode. hrať súťaž o Slinkejsu, alebo zahrať s nami, proti nám, alebo nám niečo pomôcť.
píšte do komentu, kto by sa chcel pridať. Máme možnosť zahrať ešte Bravo Stars alebo iné hry na Robloxe. Napríklad ja som hrával Fish, tu na Hypershot alebo Rivals. Napíšte do komentu, ktorá z týchto hier by sa vám páčila najviac. S vami sa lúči Adam. No a presne tak, takže dávajte lajky, odbery aj na jeho kanál, tak čaute.